Takže čaute ľudia, moje meno je Goman, ja som tam pri dnešnom videu, dnes je to opäť... Takže čaute ľudia, moje meno je Goman, ja som tam pri dnešnom videu, dnes je to opäť z Brawl Stars a dneska si pušnem Leona na tier 20. Chýba mi na ňom 20 poháríkov, takže dúfam, že to dolážim a nedolamím to. Radšej utečím. Tu si zoberiem 2 powerky. Tak už 22. OK, takže hra číslo 2. Nie, oni sa tu na nás pikujú. No nič, musím to... Come on! Ja to skúsim do toho behnúť. Ale musím to kempiť. Ajajaj. Zakempím to tu. No tak nie. Je tam Lily, tej sa ja bojím, vzhľadom na to, že hram Leona. Dynamite sprostý. Ty vole, nenávidím Dynamite na naše. Musím sa umiestniť aspoň štvrtý, takže teraz tie hry len prekempím. Dole. Cold. Ja si zoberiem tieto 2 power cube a pôjdem kempiť. Nemá to zmysel. No. Ten čo to má? Tak ja si zoberiem tieto power cube. Jau. Idiot. Prosím, healuj sa. Au! Som mŕtvý. Aha, plus 2. OK. Tak. A teraz aspoň štvrtý. Takže daily stará plus mám splnené, takže možno to ide po 5, ale lepšie bude, keď to pôjde po 4. Jean, asi ho radšej nechám na pokoji. Ale nechaj aj ty mňa na pokoji. A nájdem si takýto bush, dúfam, že tu nikto není. A dúfam, že to vyhrám. No nie vyhrám, ale tak. Kde ten Jean? Daj mi pokoj. No. OK, takže som v top 4. Ešte by bolo fajn, keby že niekto zomrel. Napríklad ten Jean. Ale Griff sa rozhodol, že pôjde tam Schmate. Radšej si tu dám. OK. Nechaj ma. Tak asi som štvrtý na GG. Nie, tretí som. Ešte lepšie. 85 z 500. To je kúsok. Keď bude na štvrtý alebo tretí, bude to najlepšie. Oplatí sa mi ísť tam hore. Tak, bude mať 3 cuby, takže bude to asi 7000 HP.
Áno, 7300 dokonca. OK, top 5. Ja spawnujem klona. Ona si myslí asi, že som išiel tam hľad. No jasne. No. OK, som top 3. No, poď sem. OK, top 2. To už nedám. Aha. Ja som ju zabil skorej. OK. Stačí mi 4. miesto, to už musí byť. To už musím dať. To už je v podstate doma. Určite. Skorej. Tier 20. Stále mám chuť tomu hovoriť rank, keď je to tier. Ja ti to nechám. Mne to problém nerobí. Ja si uplatím tuto niečo. Tak, no, poď sem. Nie. OK. Otoč to sem a nech už všetci idú dole. Nie. Byron. Tako veľa Byronov. Ajajaj. To je minus 2. Au, to zabolí. OK, ďalšia hra a dúfam, že posledná hra. Tak, no. Akože asi skôr pôjdem plniť masterky, aby som mohol upgradeovať. Lebo keď si vylepším draka s gadgetami, star powerkami, tak potom už urobím videjko, ešte urobím videjko z Lily a potom možno časom aj Berry, neviem, lebo zatiaľ ho mám na 6 a ja chcem aspoň na 9. Tam je Nita. OK, ešte že nejde sem. Prosím. A ja utekám. OK. Tak snad. Nie, vedia mňa. Ty šíhat. Potrebujem heal. Heal. A prečo mám na sebe? No nevadí. Minus 1. Ahoj. Jedem skúsiť dať brawlball. Alebo skúsim duely. OK, moje kombo na duely je Charlie, Kid, Leon. Leon tam je len na tie poháriky. A už musí ísť na tú 20. To be here, really. To má celkom také kombo. No ja tu mám Kita. On už má ultinu, on si ju nabíjal. No jasne, to je had. Kokos takto trádzať. Tak je v ultine. A poď, musíš ju žiť. Poď, umri. Tak. OK. Mám skoro hypercharge. Rico. Jediný marmón. Opa. Boom. Tak. Umri. No a Cordelius, to je GG.
Le freak, c'est chic. Zas mi buguje hýbanie, super. Tu je už len čakám, kedy na mňa vybehne. No nič. Ja som to vyhral! O môj bože. Ja som to vyhral, koľko mám na Has it Leonovi? really come to this? 96. See ya. No. Akurát je Leon v mirror meči. Idem zase salvať. No, pážne. Pričom ja som nečakal, že to bude také dlhé. Čakal som, že to bude mať za 3 minúty, no. Možno nie traja. Proste sú tu legendary ranky, keď nemám ani Go. 20. rank. Čo to je tier? No. 4. miesto potrebujem. Takže keď bude 4. miesto, môžem ísť do zóny. Ide po mne. To tá malá zmia. Charlie. Don't make me get Nita. Prosím, Bibi. OK. Tak. Musím. Nie. To sú... Ale ja som to... Ja som asi 4. Ja som normálny skôr. 3. dokonca. No joj. No joj. Time to sprawl. OK. Leon je na 20 a to by bolo z dnešného videa všetko. Čau.